V máji 2018 sa Slovensko zaradilo k tým vyspelým európskym krajinám, ktoré využívajú a systematicky podporujú sociálne podnikanie. Do platnosti vstúpil zákon o sociálnej ekonomike a sociálnych podnikoch. Na ministerstve práce sa jeho uvedeniu do praxe začal venovať odbor sociálnej ekonomiky a implementačná agentúra ministerstva práce sa pustila do realizácie národného projektu Inštitút sociálnej ekonomiky s cieľom úspešne ho uviesť do života. Tento projekt vstúpil do záverečnej fázy, má pred sebou posledné 3 mesiace práce. Čo sa za tie roky podarilo, kam sme sa v podpore sociálneho podnikania dostali a kam budeme smerovať, tak o tom sa budem rozprávať s riaditeľkou odboru sociálnej ekonomiky Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Ingrid Ujváriovou. Dobrý deň, vitajte u nás. Dobrý deň, ďakujem. Pani Ujváriová, tak prijatím zákona o sociálnej ekonomike a sociálnych podnikov sa zároveň začala aj vytvárať poradenská infraštruktúra pre oblasť sociálneho podnikania. Dnes existuje tých 8 regionálnych centier sociálnej ekonomiky v každom krajskom meste. Tak nám skúste priblížiť, ako tie centrá fungujú. Čo si po tým máme predstaviť? Áno, prijatím zákona o sociálnej ekonomike a sociálnych podnikoch sa začala rozvíjať poradenská infraštruktúra ako jeden z pilierov sociálnej ekonomiky na Slovensku. Začali postupne vznikať regionálne centrá sociálnej ekonomiky v každom krajskom meste. Teraz ich máme 8. Do týchto centier sme prijímali ľudí, ktorí buď pracovali v samospráve, alebo pracovali vo verejnej alebo štátnej správe, respektíve ktorí mali skúsenosti v oblasti podnikateľského prostredia. Ako by ste doteraz hodnotili tú ich činnosť za tých ostatných 5 rokov? Ja si myslím, že tá ich činnosť, alebo za tú ich činnosť hovoria čísla. Z nuly v roku 2018 máme dnes vyše 540 registrovaných sociálnych podnikov, v ktorých pracuje 7400 ľudí, z ktorých vyše 2000 je znevýhodnených. Keďže ja som to už aj v úvode povedala, že ten projekt Inštitút sociálnej ekonomiky sa bude pomaly končiť, myslím, že o 3 mesiace ide do finále. Ako bude ďalej zabezpečené to pokračovanie poradenstva pre záujemcov o sociálne podnikanie? Budú aj nejaké zmeny v nastavení centier tej sociálnej ekonomiky? Projekt síce končí, ale centra budú vo svojej činnosti pokračovať ďalej. Máme už schválený národný projekt Inštitút sociálnej ekonomiky 2. Takže regionálne centra pokračujú. Trošku sme vylepšili možno systém práce, možno obsah práce na základe zistení z aplikačnej praxe. To znamená, že tie centra v podstate nebudú zanikať. Oni budú fungovať ďalej, len sa ukončuje vlastne ten projekt. Centra plynule pokračujú ďalej po ukončení tohto projektu o 3 mesiace. Ako je táto téma sociálnej ekonomiky vnímaná a podporovaná na európskej úrovni? Ja som veľmi rada, že aj na európskej úrovni sa kladie veľký dôraz na sociálnu ekonomiku, pretože je to veľmi dôležitý sektor. A som ešte radšej, že Slovenská republika má už teraz prijatých veľa opatrení a realizuje veľa ďalších opatrení, ktoré Európska komisia iba teraz dáva ako plán do budúcich období. To som sa práve chcela spýtať, že ako sme teda na tom my práve v porovnaní s Európskou úniou, či sa vôbec približujeme tej Európskej únii, ale ako ste povedali, asi udávame aj trend v podstate. Áno, Slovenská republika vlastne už prijatím zákona o sociálnej ekonomike v roku 2018 zakotvila viaceré formy priamej a nepriamej podpory pre sociálne podniky a vlastne aj tá poradenská infraštruktúra funguje inak ako v iných krajinách Európskej únie. No, za sebou my máme 5 rokov implementácie zákona o sociálnej ekonomike a registrovaných sociálnych podnikoch. Je to teda za nami. Čo ale bude ďalej? Akým smerom sa bude uberať práve to sociálne podnikanie na Slovensku a podpora sociálneho podnikania? Ministerstvo práce vypracovalo akčný plán pre rozvoj sociálnej ekonomiky s výhľadom do roku 2030, takže my máme jasnú predstavu o tom, čo je potrebné zlepšiť, čo je potrebné nové vytvoriť, pretože sektor sociálnej ekonomiky je naozaj veľmi dôležitý. Každý z týchto registrovaných sociálnych podnikov prináša pridanú hodnotu pre našu spoločnosť a preto je potrebné sa tomuto sektoru venovať. Môže sa zmeniť niečo práve po týchto predčasných parlamentných voľbách? Že by tá podpora mohla klesnúť? Alebo skôr očakávate práve podporu? Myslím si, že podpora pre sociálne podniky bude vždy dôležitou témou. Ďakujem za rozhovor. Bola tu u nás v štúdiu riaditeľka odboru sociálnej ekonomiky Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Ingrid Ujváriová. Ďakujem pekne. Za informácie. Pekný deň.